Je naša vzácna dáma speváčka solová? Áno. Áno? Áno. Takže je to solová speváčka. Tak... Lebo si tak trošku myslím aj, že... Aj, že čo? Že čo si myslíš? A aj nechci vedieť. Ja. Toto bude nejaká kuleha. No, tak nevadí. Vydáva CDčka? Áno. Vydáva CDčka. Áno. Primerane. Čo to je primerane? Primerane svojmu veku. Tak to by bolo. Tak to by bola potom mázička. Tak, vydáva CDčka, áno. Vydáva. Tým chcem povedať, že má. A je to speváčka mladšia? Áno, je mladá. Mladá. No, neviem, že teda, či povedal, že mladšia ako? No, tak keď je mladšia, odo mňa je mladá. je mladá. Čo, zle som povedala? Dobre, Zdeni, nedaj sa. Dobre, idem, ne? Všetci by chceli vyzerať ako ty, aj ty, čo trepu. Len by nechceli mať toľko rokov. Tak to už je druhá vec. Toto je ten rozdiel. S tým si už musíš poradiť sama. Tak si aj teda radím. Je naša speváčka tá z východu? Áno, je. Do čerta. Pochádza z východu. Hej. A spieva aj také pesničky, aj ktorých napríklad používa nárečie? Nie, také. Nárečie? A čo si myslela, že Andrej Kožic? Tá nie. Ja, tá nie. Aha, Kristýna. A ja som tu nebola. Dobre, Kapka Koščová. Takto si povedzme úprimne, uh-huh. Že Vládko povedal, že aj nie sama, aj sama. Takže spieva, je solo. A spiačka, ale občas sa objaví aj v nejakom zoskupení. Takto som vám to naozaj veľmi cieľene chcel nahrať. A je aj vynikajúca tanečnica? Áno. Aj sa venovala tancu normálne? Aj si ju, nie, neven... Sa venovala niekedy tancu? Áno! No jasne! Hey. Fakt! Tak je to Braňová. Áno, no jasné, tam smerujeme. A teraz mám povedať umelecké meno, alebo... Môžeš aj umelecké, môžeš aj celé, ak vieš. Ty, ja si myslím, nahral, že má podľa toho, meno. Čo sme zatiaľ počuli, no. Povedz mi to, že je tu medzi nami... Karolina Majerníková, teda Lina Majer. Áno, je to tak. Lina Majer, alebo teda naozaj Karolina Majerníková. Výborná speváčka, ktorá teda, preto som to naznačoval, aby ste si to spojili aj s Fragilom, kde ona teda spieva, lebo tam len dobrí spievajú, alebo teda všetci sú výborní, ktorí tam spievajú. A ty si nevedel, Vladko, že Lina sa venovala tancu, ale že normálne súťažne? Vôbec. No, že si bola súčasťou tanečného programu, ktorý sa vysielal na inej televízii, to áno. Uh-huh. Ty si naozaj bola aj profesionálna tanečnica. No a bola som aj súčasťou televízneho programu, ale nie v našej krajine, v Českej republike, tam som. To bola ako tanečnička, no, a choreografka. Wow. Ale to bolo už tak dávnejšie. A toto som naozaj netušil, že aj tanec, že spev, to samozrejme no. Áno. A tých CD-čiek, o ktorých sme hovorili, tých zase nie no. Až tak veľmi veľa. No pri poslednom som ja bola. Ja áno, lebo no. Ty si bola krstná mama, dobre? Áno, dobre? Tak Fragile mi ho krstili, ale no, Zdenka tam bola tiež. No. Zdenka, ale ona sa vždy zakrsnú tak... Áno, ja sa... Kde môžem, tam sa strčíme. Medička, hádzala tam lupienky, aby vzdielky... Bola kontrolovať Branka, samozrejme. To tiež robila. Vládko, stop. Zastavím sa tu? Už stačí. A pre mňa to začalo baviť celkom. Ja som Zdenky na lebo budeš rásť aj do šírky, aj do výšky. Ak ma dobehnete... No, to nebude také problematické. Budem ti hovoriť Lina, teda. Jasné, ako ti v súkromí hovoria ozaj kamaráti? Môžeme hovoriť, že Lina. Tak dobre. To doma trošku iné. A keby ale... som ti chcel povedať pekne, môžem aj Linka? No, tak to by som sa ťa spýtala, že či kuchynská alebo očná. Lina, počúvaj. Čo viac, solo alebo s tým Fragilom? Čo častejšie? Tak ako kedy? Podľa mňa sú to také obdobia rôzne. Myslím si, že to mám tak akurát správne vyvážené, pretože tu sa môžem venovať teda tomu svojmu a tam zase... Tej svojej platni, ktorá je úplne novúčka, alebo teda CDčku. Tak ja som ju donesla ukázať pre istotu. Ukázať? Náhodou, akože... No, tak mám to aj pre vás potom, neskôr. Ja už mám všetky vianočné darčeky vybavené. Obyčajne to tak býva, že spevák, teda ak urobí veľa pekných piesní a uloží to na CDčko, mm-hmm. Tak jednak to pokrsti, to už vieme, to už máš za sebou. Mm-hmm. Ale zvykne sa robiť taká šnúra koncertná, aby tí diváci
a poslucháči viac tie pesničky dostali do uší. Urobíš áno, to viem, kam smeruje, že veľmi dobre hovoríš, lebo práve vlastne pripravujeme teraz také klubové turné, ale myslím si, že sa to podarí tak začiatkom budúceho roka najskôr, niekedy a na jar. A prečo nejdeš do veľkých koncertných sál? Prečo takže klubiky? Tak ja tak radšej skromnejšie, vieš. A bude to s Fragilom, alebo to bude nejaká kapela? Nie, toto bude mať samozrejme svoju kapelu, takže tak, ako sa patrí, normálne s kapelou pekne. Pamätáš si ešte na tie svoje začiatky tanečné? No jasné. Pamätáš si na začiatky spevácké? Na tie si aj ja pamätám. No? Na spevácké? No jasné. V Košiciach s výbornými muzikantmi. To je pravda. No jasné. To sme sa vlastne asi prvýkrát tak stretli. Ja som začínala s takým coverbandom, sme spiali také rôzne eventy a tak. A tam sme sa vlastne veľakrát stretávali. Pýtam sa na to preto, lebo začínala si teda s tancom, čo som sa dozvedela až tu. A teda pravdepodobne veľmi úspešne. Že kedy prišiel ten zlom, si povedala, tak dobre, tanec nie, skúsim to so spevom. No tak ja som si stále tak v podstate pospievala popri tom tanci a ono to tak nejako prirodzene asi vyplynulo. Že cítila ale si, že to tam je, že no že, to ja som si spievala non-stop od malička, takže len ja som bola strašne paradoxne hamblivé dieťa, preto celý život vystupujem pred ľuďmi. Takže ono to tak nejak začalo, ale pravda je taká, že možno nebyť mojej staršej sestry, ktorá sa venovala chvíľku takisto spievaniu, tak keby ma akože nedokopala do toho štúdia, tak neviem, že či by som akože tu teraz sedela. A dobre spravila, nie? No. Nebanuje to. Krásna kariéra pre tebou, krásna žena pred nami. Ďakujeme veľmi pekne. Lina Majer, náš tajný host. Ďakujem pekne. Dnes síce spievať nebude, ale pokiaľ by ste mali chuť ju vidieť aj spievať, tak samozrejme v rámci jej turné veľmi pozývame a pozývame aj na sledovanie ďalšieho inkognita, pretože to dnešné už sa končí. Ale ďakujeme veľmi pekne za priazeň, pekný večer.